Minecraft. Hra, ktorá predala viac ako 350 miliónov kópií. No teraz má veľký problém. Nie, že mala predtým, keď ju kúpil Microsoft, ale teraz má omnoho väčší. Microsoft a Mojang hľadali nového riaditeľa v Anglii. Kto nevie, čo je Vanilla, je to klasický survival, tak bez modov. A hľadali a ku koncu roka 2025 niekoho našli. A je to kto iný než Katie Scott. Áno. Tá má v pláne s Minecraftom je strašne, ako mala aj v minulých štúdiách, v ktorých pracovala. Tu máme aj pár dôvodov, čo sa chystá. Od youtubera Sisla som sa dozvedel viac vecí, tým je aj inšpirované toto video, takže mu hoďte odber, ale aj mne. Ako je platené updaty, pridanie marketplace do Javy a ukončenie samotnej Javy, čo pre viacerých hráčov môže byť katastrofálne. Ale keby odinštalovali Javu, ako zmazali ju, tak Bedrock je preplnený, ale že na totál. A keďže máte normálne updaty zadarmo, ale keď chcete end update, aby ste mali všetky tie krásne vylepšený end, zaplatíte si 20 € úplne. A preto si ja stále hovorím, Noč, prečo si predal Minecraft? Áno. Budem rád, ak zvážiš podporu môjho kanálu lajkom a prípadne aj odberom, hlavne odberom, prepáčte. Odberom. Toto je pre mňa aj dôležitá vec, keďže ak Minecraft je teraz v zlých rukách, tak dávajte si pozor, čo sa stane. Ako aj Realm, všetko má problémy a nech si vám mal celý Minecraft. Ďakujem, že ste to video pozreli, prosím vás ešte raz, dajte like, dajte odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!